Nachádzame sa v exkluzívnych priestoroch na Hlbokej 7 po veľmi úspešnej narodinovej akcii Sherry and Sherry. Sú to vaše 5. narodeniny. Po mojej lavici stojí jeden zo zakladateľov tejto eventovej agentúry, Stano. Ako hodnotíš ty túto akciu? Veľmi úspešne, veľmi sme radi. Bolo to veľmi veľa práce aj tým, že máme tento víkend, predĺžený víkend, 5 iných eventov. Takže veľa práce, ale boli tu určité možnosti, ktoré sa mohli udeť práve iba dnes. Takže práve preto. Kto vymýšľal scenár? Ty, alebo Mišo, alebo spoločne ste v tom mali prsty? V každom prípade spoločne určite. Brainstormujeme, riešime a napadajú nás určité zaujímavé veci. Povedz nám ty, čo sme tu mohli vidieť, aby aj diváci, ktorí sa nemohli účastniť tieto akcie, aby z toho mali nejaký zážitok. No, tak dnešný večer boli 2 modné prehliadky. Jedna venovaná pánovi Kimličkovi a jedna venovaná Janke Pištejovej. A spievali 2 úplne úžasné operné speváčky. Bola tu jedna perfektná, veľmi úspešná harfistka, takisto ako baletky zo Slovenského národného divadla, ktoré rozhadzovali perie miesto bežného koberca, po ktorom sa potom kráčalo. Takže tak spievala na afterparty Tara Rollins, čo si veľmi vážime, takisto prítomnosť Patrika si veľmi vážime. Veľmi veľa zaujímavých a známych ľudí a veľmi veľa hodnotných ľudí, čo sa týka biznisu, takže boli sme veľmi prekvapení, že naozaj ľudia prijali toto naše pozvanie. A môžeš priblížiť, aké eventy nás čakajú v najbližšej budúcnosti? A v najbližšej budúcnosti priamo zajtra, čo už asi nestihnete dovtedy dať von, je ďalší Sheraton Evening, benefičný večierok a hneď potom samozrejme Party 2013, čo je vlastne naša bežná vec. Ale z takých tých noviniek tak je Hennessy Poker Cup, ktorý práve začína tento útorok a bude sa konať každý druhý útorok v Concord Card klube. Veľmi veľa známych tvári, veľa médií a tak ďalej a budú sa hrať karty až do rána, takže bude to úplná pecka. Čo je úplná zaujímavosť je to, že priamo dealer kariet v tomto turnaji bude priamo dealer z Jamesa Bonda, ktorý tam vlastne rozdával karty a vlastne zahral si sám seba, lebo je veľmi známy pokrový dealer svetový. Takže týmto vás všetkých pozývame, dojdite na akcie Sherry and Sherry a určite sa vidíme. Ďakujem pekne za rozhovor. Ja ďakujem veľmi pekne.